dve sympatické baby. Vieš robiť horúcu čokoládu? Áno. Ktoré nemajú nič spoločné. Napriek tomu, že sa mi stále vysmievaš, mám obchodného ducha a vždy sa dokážem postaviť na nohy. Okrem jednej veci sú úplne bez peňazí. Dnes je teda pelata, vyzlečím sa do naha. Milujem túto prácu. Dve baby na mizine. Dobrý nápad, urobíme rozruch. Presne tak. Od pondelka do piatka o 18.50 nadaj to.